European Trauma Course, alebo Európsky trauma kurz, je o horizontálnom prístupe. Je o tímovej spolupráci, pretože starostlivosť o pacientov so závažným úrazom je tímová disciplína. A pacient potrebuje skupinu zdravotníkov, ktorí sú trénovaní a nie len vo svojej odbornosti, ale sú trénovaní vo vzájomnej koordinácii úkonov, v spôsobe, ako komunikovať v časovo kritických situáciách, ktoré prichádzajú so značnou dávkou stresu. Práve to je to, čo sa tu učí. Tento kurz sa vyučuje v mnohých krajinách sveta a ide o veľmi pokročilý kurz určený nie len pre lekárov, ale aj pre ľudí, ktorí sú bezprostredne potrební a nevyhnutní pri starostlivosti o takýchto pacientov, ako sú naše zdravotné sestry, alebo záchranári, ľudia, ktorí pracujú na urgentnom príjme veľkých nemocníc, traumacentier, kam takíto pacienti prichádzajú. Je to prístup, ktorý zachraňuje životy svojou rýchlosťou a efektivitou. Patient was snoring, noise breathing. Pri horizontálnom prístupe sú základné orgánové systémy ako A, B, C, čiže airway, dýchacie cesty, breathing, dýchanie, circulation, krvný obeh, adresované naraz mikrotímami špecialistov, ktoré sú určené na starostlivosť o takéto stavy. Obsahuje tie základné medicínske intervencie a tímovú spoluprácu.